No? No, Tiborko sa pokúša zistiť, že či tá voda je fakt zamrznutá. V jakom stave je ľad? No. Ale by som tam nešla, bojím sa. Ale Jessie. Ale no, ja mám strach. Krsná, ja tam chcem ísť. Nemôžeš, Tiborko. Ja to vyskúšam, na Jessie. Nie, čo si sa Ale zbláznil? len tu z kraja, však A sa ja z neutopím. kraja vyskúšam. Ale krsná. No, oni sa tu idú pokúšať. O utopenie sa. Idú skúsiť, či už ten ľad je fakt tvrdý. Takže keď sa im niečo stane, budem to mať aj nahraté. Tiborko, ďalej moc nechoď, ani krsná. Buď pri krsnej, Tiborko. Ale je tvrdý. Počuješ? No ja by som to neriskovala. Ale neboj. Tiborko, ty tam moc veci nerob také, lebo sa môžeš prepadnúť. No, Je dobrý. ale hen tam je voda, tam sa to púšťa. Nie, Tiborko, dovtredu nechoď. Ty by ani tam moc nechod, nevíš, kde to môže byť prasknuté. Tiborko, len tu z kraja. Počuješ? Ale ja chcem, aby sa to vačmíkalo, tak dá na boc, nie? No, na bok sneh. No, už sa gulujú. Máte sypky, sneh. Máme. Tiborko, moc ďaleko nechod. Poď sem, Tibor. Tibor, ty počúvaj. Počuješ? Poď sem, budeme sa gulovať. Tiborko, buď len pri krsnej, lebo ideme už potom, keď Aha. neposlúchaš. Šup. Jej, no. Jak ste sa tam dostali, však ja by som sa skotúlala. Ale jak sa vyšplhám hore. To ťa nakamerujem pekne. To bude už, ja idem odtiaľto preč. No poď, Tiborko, ale už dosť. Poď, Už stačilo. poď budeš mi dávať záchranu. Nehač gule, lebo zas bude tvrdá. Zadiala. To ti asi nepomôže, Našla som krsná. si halus. Pomocnú palicu. Tiborko, nechod tam. Šplhám sa hore. Sem poď, Tibor. Krsná sa nejak vyšplhala hore. Pohode. Ja som sa ničoho nechcel, brachu. No, Ideme dobre. ďalej. Ešte sa tam pošmýkame. No tam ne už radšej, Tiborko, ja sa bojím. Nebudete sa Lebo ja šmýkať. budem obetavá. Lebo ja nemôžem vás zachrániť, neviem plávať. Ja to vyskúšam ako prvá. Ja by som zavolala jedine 112. Utápaciu službu ešte nemáme. Zatiaľ by sme sa utopili. Trochu čapicu dole. No. Jaký hlas. No to je taký hlas, že to Lebo ešte to je nie. tvrdé trošku. Ale nie je to dobre zamrznuté ešte. No. Počuješ? No. Víš tam ísť kúkať. No ja tam nejdem, nie. Jessica sa bojí ísť. Ja bojím. Nafilmujeme si tu takýto strom. Aha, krsná, pozri, jak dohodím najďalej. No. Kúkajte informácie, Facebooková stanica. Že Ja Facebook. mám veľký kameň, no skúsim ja hodiť, ale ja neviem dobre hádzať. Iha. Podarilo sa niečo. Tiborko, poď. Aj toho boli, vidíš to? A kúknite na toto. Chodím do tej strunky. Ty sa tam nemôžeš hádať. A ja sa tam hádam. Takýto pekný peň je tu. Tam neháč tam. Tiborko, to nesmieš. Tiborko, Počuješ? skús, lebo vyjde ten ujo hen tam, čo je a potom nám dá, že do toho hádže. No, potom čo urobíme? Presne tak. Tak to tam neháď, už stačilo. A nerob tvrdé guly, lebo to bolí. Ale ja to nehádžem. Štípe to takú, jak si mi minule do zadku hodil. No, Aj modrinu.
A je, modrina zostala. Ja, že čo ma bolí zadok. Aha, niekto sa tam šmíka, Kde? nejaký človečik. Kde? Však tam niekto stojí. A to nie je nikto. Ty už máš vidiny. Ale však tam niekto stojí. Ja mám vidiny, no dovol No boli krsta. mojich blízkych pánov. Peter Pan a Kali. Dobre, už prestaň spívať. Po Repuješ. každej noci. Voda. Každej noci nasleduje nový deň, nový deň. No, zatancuj si, Aha, Jessie. ja Ale zatancujem. nemôžem, nemáme tu. Aha, Kršná, ja chcem zatancovať. No. Po každej noci nasleduje nový deň. A chrbet máš holý, pekne. No, Jessie, spievaj. Zaspievam voláku takú detskú. Po nábreží koník beží, koník brány. Skadial, že si šuhajíček Malovaný, skádial som, slovenského rodu som, duša moja. Skádial som, slovenského rodu som, duša moja. Ja som Slovák, ty Slovenka, podaj rúčku. Ja som Slovák, ty Slovenka, podaj rúčku. Rúčku ti podávam, tebe verná zostávam, duša moja. Rúčku ti podávam, tebe verná zostávam, duša moja. Takto sa spieva so zamrznutými perami, aby ste vedeli. podotýkam. A veď som ti tam robila nejaký druhý hlas. Tretí, štvrtý falošný. Tretí, štvrtý falošný. Volá, čo sa ti sem dostalo. No, Krsnej sa prilepil zo servitky. No to vidíte, že Pekne. používame vreckovky. Tampon. No dobre.